Tak poďme na to, ideme si stiahnuť všetky potrebné dokumenty. Ideme na SPOčka. Musím sa prihlásiť, to som. Dátum dnešný, nastaviť, áno. Nájdeme si jednu trať. Kúty Brno, SPO. Ja si zvolím svoj adresár s rozkazmi, použiť, povoliť, stiahnuť. Ďalšia trať na Třebovú, Brno 326A, SPO. Znovu zvoliť adresár, tento priečinok, povoliť, stiahnuť. Keďže pôjdem cez polnoc, takže aj zajtra znova dátum 19 nastaviť, áno. Povoliť, stiahnuť. Zase 326. Kde zmizla? SPO. Povoliť, stiahnuť. SPOčka by sme mali, ideme na ZCPčko, zase iná stránka, prihlásiť. Číslo vlaku 41316, hľadať, tu je, stiahnuť, povoliť, stiahnuť. Takže tu mám v adresári 1, 2, 3, 4, 5. A to sme len v Čechách. Ideme zase na Slovensko. Prihlásiť, prihlásiť. Áno. Tu mám cestovný. Použiť, povoliť, stiahnuť. Tak a toto je všetko na klikanie všetkých dokumentov.